Takže čaute dámy a páni, rozhodol som sa vyskúšať jednu službu, ktorú mi odporúčali fanúšikovia, volá sa Boosteroid. Link nájdete dolu pod videom, kto by mal záujem, a to znamená, že je to ako druhý počítač, lenže je virtuálny. Momentálne som to nejakú chvíľku testoval, všetko bežalo bez problému, grafika super, Fortnite super, skúšal som na tom rozmenu Call of Duty, lenže nejako s tým malo problémy, takže momentálne skúšam Fortnite a všetko ide perfektne, pozrite sa na tú grafiku. Keď budeme hrať, rozhodol som sa nehrať Zero Building, ale momentálne hrám Battle Royale, čo mi dávajú chalaníska zabrať. To nie je nejak, keď on nehráš proti botom, už som si to všimol, takže poďme sa pozrieť na to, jak sa mi darí. Takže ako vidíte, máme tu Battle Royale a dáme si že play a môžeme ísť hrať. Momentálne na Battle Royale máme prihlásených 99 hráčov, čo typujem, že to bude niečo famózne, čiže to bude asi pekný záhav. A už cestujeme. No tak, kde sa to mrskne, do jakej lokality nás to hodí? Kde skočím, idem do mesta, ale ne, vyskočím tuto. Padá, tu je tá pevnosť, to bude pekný záhul. Som zvedavý, či ma dostane rybiška. Bola aké tí srandy šelijaké. No, ukáž. Tu som minule stretol robotov. Tak som zvedavý, koho tu nájdeme dneska. Hore bola truhlica, tu si musím zebrať. Ešte som sa hral s nastaveniami myške, lebo keď som to hral na moju hru, to bolo moc stíle. Ukáž. Poď sem. Že by som hneď umrel? Jasné, hneď z príchodu. Ďaj. Kámo. Ešte som si nestiel zebrať ani zbraň a hneď som že... dole. Kámo, a tebe čo? No, takže keru lokalitku sme dole nemali, vyskočím tu. Vyskočím, ja si myslím na... Hej, ja si myslím na ten ostrov. Počkaj, tuto chcem ísť. Do tej pyramídy, tam som ešte nebol. No iba rýchlejší však onej. Neodzej sa. A zase od toho mesta nie je to tak ďaleko. Super. Som vedavý, keď bude ona búrka. Tak ale nemôžeš padať rýchlejší? Hej, ty si tu všetko naberú a mne neostane nič. Rokovnicu nechcem, tá je na figu. Tu máme náboje a hneď si ich zeberem. Moje nyní. Ďalšia rokovnica, nechcem. Náboje, puška, benička. Kámo. No, ideme sa hrať. Prečo som zebral tú zasranú brokovnicu? Jo! Si dole. Ani stávanie ti nepomohlo. Bre, juice. Dočkaj, kámo. Jumpám. Dobre, tak ty takto. Na, ani stávanie ti nepomohlo. A nemám náboje do tej onej zbrani. Tu budú nejaké dobré vecičky asi, typujem. Ale ty, to ti trvá. Aha, dobre.
Toto sa mi ľúbi. Počkaj, tam bola nejaká zbraň, ne? Nie, nie. Tak ale! Neser ma blaženo. No, nastavenie myšky mám celkom fajnové, ak vyhovuje mne. Lebo tedy to lítalo z jednej strany na druhú a to sa mi neľúbilo. Wow, penáze, penáze. Puška. Čo vymením? Nakazenú brokovnicu nestiem, dobre. A ešte by som chcel vymeniť... OK. Mali by sme mať všetko. A toto by som si poprosil, daj mi toto. Myslím, že by sme mali byť full. Tak, ukáž mi toto. Dobre, to sú moje skiny na tú zbraň. OK. Oh, ja vím mi panáčika. Prečo som len, keď som to mal ja na počítači, som panáčika nevidel. Ja vidím zrazu beničky. Kde si? Kde si? Tam si! Na! Tam máš! Za to, že si ma na mňa narazil tak špinavo odzadu. Ha. Nepomohlo ti to. Kámo, nepomohlo ti to. Neser. Ešte niekto? Ešte je tu niekto? Haló? No poď. No poď, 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 poď. Už musím vypadnúť, lebo búrka sa nám blíži. Ale najprv vylútime všetko, čo tu je, lebo to sa všetko zíde. Počujem ťa, ale nevidím ťa. No nevadí. Ideme preč. Tak ale toto večne moje nabíjaní. Chcel si ísť niekde? Asi ti to nevyšlo, čo? Kámo, tak. Toto nie, toto nie, toto mi nerob. Som vedavý, kedy ma sundá dole. No poď, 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 kámo, poď. Á, počkaj. Ja ti stávaš. Moc si to nepomohlo. Ideš dole. Vajka zebereme. Sa budú hodiť. Vajčiska. Ja mám hen tú zbraň, dobre. Je tu ešte niekto? Haló? Tam ukazuje ten výkričník, keď to je... Á, auto nestiem.
Ja sa rád prechádzam sám. Počkaj, tam som bol ako ho videl, dúfam, že to nebude bot. No ale už moc nábojov nemám. Ja. Tu je veselo. Je tu niekde niekto? A ja si ten zaštriláč, haló. Počkaj, ale chcelo by to ešte... Ideme na lutúvačku, ideme si nazbírať zbrane voláke. Nesen, to máme plné, tu je to vylútené, tu už voláky oný chmaták bol. Počkaj, tam som videl náboje, dole. Dobre, vešiš, že brat. Ale typujem, že ešte asi... Ó, penáze! Výborné, máme penáze a za chvíľku máme ďalší level. Čo máme menej? Ukáž, počkaj, to nechcem. Kulečko sa nás zužuje, typujem, že smerom do mesta. Čo idem tadyto? Tadyto sa prejdeme sa. Idz rýchlejší, staminy máš dosť. Dočkaj, tam mi bolo čo svíti, tam je maják. Tam je maják, ten musíme otestovať. Tak ale hýbe rýchlejší. Pardon, zadrheli. Aj tu budú fajnové vecičky. Budem si to tu brániť ako oko v hlave. Uvidíme. Haló? Kde ste to? Haló? No, ešte kúsek. A je to moje. Všetko je moje, všetko berem, nič tu nenehám. A túto zbraň som chcel, výborne. Dobre. To je super, tam 20 nábojov len, ale tak hádam to nejako uhráme, ne? Už som mal aj menej. Počkej, tam som bol ako ho videl. Bože, to kope! Nemám moc nábojov, ak to som si zbytečne vyplýtoval. A na to ako Hej, šani, hej! Češ, chce krotca, no! Ja som ti nič nespravil. Kde si? Aha. Išiel si po mne, išiel, aj si tak došiel. Ukáž, koľko si mal nábojov, zešlo by sa mi vymeniť. No, môže byť. Ukáž, pozbírame všetko. Výbo... Ojojojojoj, kamarát, ty si mal munícii. Ďakujem, že si ma takto pekne zásobil. Celkom sa mi to, že hodilo. Díky moc. Máme level up, už som level 19, pardon. Jú, máme mesto, kámo. Koľko tu máme hra? 25 ľudí. Že by? No, ukáž, popozeráme sa po meste, čo tu máme a mesto ľubí byť záľudné. Najprv spravíme toto, lebo... Bola doma video, alebo som ja videl? Okej, okay, nadžobáme sa. A cvakni si ešte jeden. Dobre, okej, okay, takže takto. Dobre, tu máme ďalšiu lekárničku. Tu máme Juisa. Ukáž, daj mi Juisa. Preď. Tak to je v predeli. Nevadí, daj mi náboje, kámo, náboje mi daj. A môžeme sa vyraziť zabávať.
Uvidíme, čo tu všade všetko máme. A kto ma prekvapí, a kto ma neprekvapí. Počkaj, tu je volade chalanisko. Nabereme silnej municii, tá sa nám zíde. A... Benička. Že by som sa tu špinavo zakempel? Ale ja som nie ten, čo sa zakempuje. Ja som ten, čo ide priamo do akcií. Teda pokiaľ akcia nedostane jeho. Haló, lidi? Od tých preč. Nie, bota nestem. Bota nestem. Minule som dostal od neho na frak. To je ako si robíš prdel toto, nie? Ty tu ideš stavať oné, Imperium hotelové. No dobre. Keď sa chceš takto hrať, tak sa budeme hrať. Ty kokso, to čo bolo? Som bol slepý jak netopír. Tak dámy a páni, ja si myslím, že ja som s boosterom celkom spokojný. Centa nám ale zadrheli, hralo sa mi perfektne s tým, ešte musím vyladiť nastavenia myšky, lebo vám budem mať nejakú tvrdú alebo nejakú meku, ja neviem trafiť. Ale tak hádam, chalanická mi poradia. Takže ak by si mal záujem vyskúšať službu Boosteroid, nájdeš link dolu v popise. Nie, nie je to platená reklama ani nič podobné, rozhodol som sa aj vyskúšať, ja som s ňou spokojný. Takže, čo dodať, vidíme sa v ďalšom videu, buď na TikToku, alebo na YouTube. Takže díky, že si sledoval a čau!